Takže čaute, dnes si ukážeme, ako sa robí Bukkit server na Minecraft 1.7.3. Takže najprv si pôjdeme na stránku. Počkajte. Mám kus pomalý net práve. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Niečo si tu len okopírujem. Lebo ja to mám extra kúpené. A inčie to není. Takže ja si to musím dať tak, lebo ja som si to kúpil. Takže najprv si vytvoríte hociaký prečínok na plochu. A tam pridáte, že mc Minecraft. Mám aké i. Tak. Takže pôjdete na stránku bukkit.org. A tu máte, že home, forums, rules, bugs. A ja to preložím. Najprv si dáte, že získajte craft bukkit. Pôjdete nižšie. Toto tu okopírujete. Toto. Skopírujte si to. Vytvorte si textový dokument. Tuto skopírujete. Dáte uložiť ako. Všetky súbory a dáte, že room.bat. Na konci musí byť .bat. Dáte uložiť. Dáte uložiť, hej. Máte to akéby tu a skopírujete si to do tej zložky. Tak. To bolo run a craft bukkit je tu. Tu stisnete a dáte uložiť. Ale ja to už mám, takže tu by sa to vám dalo. Takže stisnete na run. Počkáte chvíľku. Na začiatku to tak pôjde pomaly. No ako vidíte, už to ide. Počkáte, až keď nepôjde kúsok do 36% počkáte. Potom tu máte plugins, svet, svetové peklo, banet, flyers, banet, tu je banet ips, craft bukkit, run, cez toto sa zapína server, ale to je ešte cez Hamashi, tu je whitelist, tu je server properties, otvoríme si server properties. Tak. Tento si môžeme zatiaľ dať do lišty. Otvoríme si Hamashi. Hamashi si stiahnete z tejto linky. www.hamashi.sk. www.hamashi.sk. Tak, pôjdete dnu, vypíšete tam registráciu. Tu už mám svoje servery, no ako kamarátov. Tu dáte network, kráte, názov siete napríklad
mc mine sk heslo 1, 2, 3. Tu sa vám to vytvorilo. Tu je vaša IPčka. Ja mám 2 IPčky, ale táto prvá je vaša. Ako toto je moja, ale ako sa vám ukáže, tak tu budete mať IPčku. Ja mám takú. Takže, no, a tu nás si vyberete. Alnether. Keď chcete mať peklo, tak si dáte druhé. Ak nechcete mať, aby bolo peklo, tak si dáte falše. Ja si dám falše. Spawn monster, to je zombie. Ja si dám falše. Online mod, ide vždycky falše. Spawn animals, to sú zvieratá. Ja si dám falše. Max players, pre istotu dáte 50. Server IP z Hamashi. Vaša IPčka. Allflinked, ja mám true si dám, lebo ja mám taký hack. A to je dobré. Whitelist falše. Si môžete zavrieť. Dáte uložiť. Spustíte si Minecraft. No ja si spustím ho dopredu, aby som potom nečakal. Tak. Táto stránka je na pluginy. Tu máte napríklad, ukáže vám plugin rezidence. Napíšete rezidence. A tu si vyberiete, ako chcete. Ja už ju mám. Otvorite zložku plugins. Počkajte. Toto sú moje pluginy, takže počkajte. Nie, ukážem vám Lockete. Tam si napíšete hore Lockete. Pardon. Takže túto zložku tu jakoby není. Túto zložku dáte rozbaliť do prečínka Lockete. To sa vám ukáže toto. A všetko toto necháte v plugins. Tak. Dáte room. Počkáte, kým sa načíta. Tento server je cez Hamashi a je na 1.7.1.2.3. Neskôršie si v ďalšom dieli si možno, že ukážeme 1.8 Minecraft. Ako sa update, no sa dá updateovať, takže server sa vám ukáže, keď tu nám bude zapnutý vlastne, keď vám tu napíše help, type, help, or. To nevypínajte, ak chcete mať. Tu napíšete svoju IPčku Hamashi a dáte connect. A máte server. Kde som to zrodil, to bol spawn. Dám si OPčku, aby som vám mohol ukázať ten plugin Lockete. Give. Presne teraz neviem, takže give server, akože meno. Teraz práve neviem, že aká je skrínka a tabuľka, takže si všetko musíme ísť ďalej od spawnu, lebo to sa tam nedá stavať. Napríklad tu vytvoríte si
keď rýchlo robím. Vytvoríte si skrinku, položíte, vytvoríte si chest ako sklad, to je jedno aký, že či 2. Dajú sa aj 2 urobiť. Vytvoríte si paličky. Je to strašne laguje, sťahujem tam také módy do GTA, ale to už to není ku tejto téme. 2 chesty môžete pri sebe položiť, viac nie. Iba 2, viac vám nepôjdu. Tak, tu máte. A to je ten plugin, že dáte tak. A dáte tak. A menu už, keď chcete mať viac kamarátov, ako v tej, aby vám tam chodili napríklad vy, tak musíte napísať svoje meno a jeho meno. A keď nechcete, aby nikto tam nebol, tak iba enter dáte, vidíte? A už sa vám tam nemôžu dostať. Takto zistíte, koľko máte pluginy. Ako vidíte, tu je ten Lodscape. A uvidíme, čo ma napadne. Takže čaute.